Zdravím, tu je Karči z Austrálie a prinášam vám niečo nové tentokrát. Toto nepochádza originálne z kurzu zázrakov, ale je to jedna z vecí, ktorá je tak dôležitá pri tej transformácii, alebo dalo by sa povedať v tom post-transformačnom období, že po tej transformácii. Lebo keď sa začneme prebudzať, tak sa nám začnú zvyšovať energie vnútri v nás. Hej. A tieto energie sú veľakrát pocitového charakteru, nie mentálneho. Hej. To vedomie si myslí, že vie a pozná, že je nad tým. Hej. Ale je vlastne nad tým, lebo není spojený s tou našou priamou pocitovosťou. Prečo hovorím, že priamo? Lebo čo sme si zvykli, je namiesto toho, aby sme boli práve teraz napojení na pocity, sme si zvykli sa napojiť alebo predstaviť, že čo asi cítime. A niečo naozaj cítime. Hej? Pretože pocity sú pomalšie ako myslenie. Hej. Myslenie je elektrického charakteru, veľmi rýchle. Ale pocity sú zase veľmi pomalé. A keďže vedomie sa viacej zaoberá myšlienkou než pocitom, ale obidve mu patria, tak sa vlastne pripraví o tú časť, ktorá ho naozaj posunie. Niekedy si zaplňame hlavu informáciami, počúvame a vlastne stále si zaplňame tú hlavu len tými myšlienkami a takými nejakými novými vecami, ale myslíme si, že to vedomie sa nám rozširuje, ale sa nám len zaplňa a to dáva taký pocit, že tam je nejaká plnosť a niečo nové. A vlastne je to stále tá myška, čo beží v tom kolečku dokola, stále na tom istom mieste, až kým sa nevysilí. S čím sa chcem dneska podeliť je, čo hovorím, ako umenie tvoriť. Hej. V tomto svete tvorenie je, že zoberieme nejakú vec a vytvoríme z toho niečo. Ale práve tvorenie je ešte predtým, než niečo robíme, sa nám niečo vynorí. Umelci to obyčajne sa snažia pretransponovať do alebo preniesť na hudbu alebo vlastne nejakú formu umenia. Ale vlastne tá podstata sa veľmi ťažko dá vyjadriť. A nech sa akokoľvek snažíme, niekedy to môžeme zachytiť aj v obrazoch alebo v muzike. Ale čo je moc najdôležitejšie, je ten vnútorný zážitok. A keby sme sa naučili odovzdať tento vnútorný zážitok, tak si vlastne ušetríme prácu a naháňania sa za niečím, čo aj tak asi bude dosť nepochopené. Koľko z vás sa zdá nepochopených, hej? Ale to len tým, že vlastne sme zabudli, ako predávať naozaj tie informácie. Dajme tomu, ja tu teraz sedím a rozprávam, hej. Ale môžem povedať, že som veľmi povďačný za vaše odpovede a otázky a komentáre a privátne odkazy. A niektorí z vás začínajú cítiť niečo za tým, čo hovorím. Hej. Že tam je ten zážitok, ktorý stále ide, je to pustené, hej. Nie je to pustené len niekedy, to stále pustené a stále to beží. A teraz niekto môže hovoriť, no dobré, ja nič necítim. A o tom práve chcem dneska hovoriť, že prečo sme sa oddelili od toho našeho pocitového a ako sa k nemu navrátiť, aby sme plne mysleli. Lebo keď nám len tie myšlienky behajú po hlave,
Tak to není plno myslenie, to je vlastne len taká separácia. V podstate je to také niečo, čo sme začali ako malé deti, keď sme si začali tak hovoriť, že si, niekedy sme si predstavili, že sme v nejakej konverzácii a sme sa bavili s nejakou fiktívnou bytosťou, hej. Začala taká konverzácia a tá stále pokračuje. Myslíme, že sme v nejakej niekde sa dostávame, ale sme vlastne stále v tomto istom mieste, jak tá myška, hej. A to je práve preto, lebo v nás sa konštantne vynára tvorenie. Taká práva tvorba. Hej. To stvorenie sveta, to, čo Boh stvoril. Boh nás stvoril jak jeho samého. Alebo ju samu, alebo to. Hej. Nechcem sa zaobrať nejakými polemikami toho ženského, mužského rodu. Ale aj to je veľmi dôležité, lebo keď to zoberieme na takej takou nálasnejšou formou, tak veľa ľudí sa spýta Boha. Hej? Boh, otec, otec, hlavne otec, pomôž. Daj mi odpoveď. Ukáž mi. Hej? Ale tá diskusia o matke tam ani není. No a samozrejme, že sa povie, no dobré, ale otec nie je ani matka, ani otec vlastne, ale je to len to. Hej? Akože zázrakov povie, že akože Boh je a potom prestaneme vyprávať. Lebo to je neopísateľný zážitok, hej? A to je pravda. Ale není to až také strašne jednoduché, jak si myslíme. Toto stvorenie není simplistické, je vlastne dosť komplexné, ale v tom je to zábava, v tom je to neuveriteľné novopoznanie toho nového výtvoru. Tak si predstav, že zrazu začneš tvoriť, jak Boh tvoril. Hej? A Boh tvorí, stále tvorí. Úplne nové stvorenie existuje, ale my sme v tom starom. My sme chytení v tých, sa povie, že v starom zákone, hej? A nový zákon je vlastne tiež starý. A dobre dokrútený a nepochopený. Toho pravého slova zmyslu. Ináč by sme nemali rozpory v tom náboženstve, keby sa to chápalo, jak to má byť, tak je to tak logické a tak čisté a tak strašne jednoduché, že to sa človek až chytí za hlavu, keď na to príde, že oh, to som hrozne dokrútené. Hej? Lebo to ten výsledok je hrozne jednoduchý. To je len to bytie. Hej? Ale bytie v tej celej bytosti. A tá celá bytosť má to myslenie. Nie je toto oddelené myslenie, inú formu myslenia, ktorá vychádza z toho, keď sme napojení na svoje pocity. Takže neviem to teraz naťahovať, idem rovno do tohto, ja to volám, že 8 krokov, alebo umenie tvoriť. Hej? Toto není nejaký kurz, jak sa všetké kurzy, že ako si vytvoriť novú budúcnosť, tým, že budeme mať nové, vytvoriť autá a domy a vzťahy. Toto je vytvorenie si vzťahu so sám sebou. Lebo to je jediná vec, ktorá nás naozaj náplní. Hej. Si máš nepovedať, dobré, ale môj vzťah ma náplňuje. Áno, to napomôže. Ale zajtra tam ten človek nemusí byť a čo potom? Hej, devastácia a smutok a tak ďalej. Bo hľadanie nového vzťahu. Čiže to tento vzťah v nás je navždy. A keď si myslíme, môže sa povedať, že dobre, ale však raz zomriem. Ale keď myslíš, že hej, tak hej. Ale tá práva časť teba, to neexistuje, že by zomrelo. Čo sa stalo, túto schopnosť tohto pravého výtvoru, to je vlastne komunikácia sám so sebou a potom aj s ostatnými, hej, v takom pravom slova zmysle alebo v pravom pravej pocitovosti. Toto sa vo veľa ľuďoch stratilo. Vlastne už od malička sa dá povedať, že sme boli zastavení, keď prišlo k emóciám alebo keď prišlo k pocitom. Hej. Takže
prišla nejaká radosť, detská sa tešili a kričali a behali a revali a, a teraz prídu tí starší alebo tí rodičia a povedia, že prestante. A niekde je im tam naznačené, že tú lásku, plnosť, ten život a to nadšenie je zrazu zastavené. Hej? Že niekde podvedomo si povedal, že toto nie je správne. Namiesto toho, aby sa tí ľudia dali do pozícií, kde ich to nevyrušuje, snažia sa ich zastaviť. To isté sa deje v vzťahoch, hej. Muž niečo robí, žena že vie, že prestaň, hej. Alebo naopak. A vznikajú tieto konflikty. Namiesto toho, aby sme sa spýtali, že prečo to tu máme. A zistiť, že my sme výtvorom toho všetkého, čo sa pred nami deje. Mnohí nie sú v kontakte so sebou samým, alebo s tým, s tou pravdivou časťou svojho ja. Hej? A to ja je taký privlastok, že to práve ja môže byť len taká predstava, že čo to je. Ale keď to práve ja príde, to je úplne o inom. To úplne zatratí to celé myslenie, ktoré sme mali a navrátime sa do toho myslenia tvorivého. Takže v nás je také rozdelenie medzi myslením a pocitmi. A toto je vlastne príčinou všetkého zla. Lebo my vidíme tie pocity ako zlo a niekedy pre tých ľudí, ktorí sú viac pocitovo založení, sú zase myšlienky toho všetkého, príčinou toho všetkého zla. Hej? Takže sú buď v jednej tej polarite, alebo v tej druhej. A často sa vraví, že treba sa zbaviť tej polarity, hej? Ale to je práve presne, kde tá chyba je. Sa nesmieme jej zbaviť. Tá polarita je vlastne jedna strana tej mince. Hej? Ale keď ju zahodíme, hej, tak vlastne strátime tú mincu. Lebo niečo zo seba sme museli oddeliť. A toto oddelenie je vlastne, čo nás zatratilo. A takže toto, ešte raz to zopakujem, že toto rozdelenie v nás je medzi myslením a medzi pocitmi. A toto je vlastne príčinou všetkého zla. Čiže niečo sa deje, dáme tomu, tam sedíš a si medituješ v kľude a zrazu príde niekto a začne kosiť trávu a s takým strašne silným vrčiacím nejakým sekáčom trávy, neviem, ako sa to volá, lawnmower. A teraz zrazu začne búriť krv, hej. A čo sa stane vlastne, v nás, ešte predtým, než si to vôbec uvedomuje, zrazu príde pocit. Hej. Zrazu príde taký silný pocit a ten pocit momentálne zrazíme a to obyčajne nevidíme. A v tom momente sa rozpolíme, a v tom momente sme vlastne sa okrátili o časť našej sily. Ako všetci vieme, že tie pocity a emócie sú strašne silné, hej? Takže keď sa pripravíme o túto pocitovú stránku, a niektorí z nás sú viac pocitoví, čiže to zažívajú strašne intenzívne, hej? Všetko je hrozná intenzita. Niektorí môžu počúvať môj hlas, že nič, však tam len tára niečo. A niektorí môžu mať hlboký zážitok takého vnútorného pohybu. Hej. To práve to ako keby sa také turbo, to je také turbo, ktoré je úplne pod nami. Že na to, keď sa napojíme, tak máme obzvlášť sily. Hej. A čo je, na čo potom prídeme, že tá sila nemá konca kraja. Že to tam je dole normálna atomka, že to je sila neopísateľného tlaku. Som už spomenul predtým, že pocity sú ako vlny na mori, ale keď sa ponoríme, tak tam nie sú vlny, tam sú len prúdy a čím ideme dlhšie, tým je tam viac tlaku. A čím je viac tlaku, tým viac máme problém tam zostať.
Takže čo musíme vlastne spraviť? My musíme tie pocity sa na nich znovu napojiť, musíme si odpustiť, čo sme s nimi spravili, aby sa nám navrátila táto sila. Keď sa nám naše práve pocity navrátia, tak sa nám zmení myslenie. Čiže to, čo ten dialog, čo je v tej hlave, sa jednoducho vytratí a príde inšpiračné myslenie. To myslenie je zrazu na úplne iné vlne. Hej. Takže tak, ako to je teraz, pocity sa vlastne nevyrovnajú myšlienkam alebo mysli, alebo vedomiu a ležia vlastne pod mrakmi popretia alebo popierania, alebo takého tlaku od nás. Čiže aby sme našli tú jednotu v sebe, lebo zaručene sme rozdelení, ak máme, že toto je dobrý pocit, toto je zlý, tento mám rád, ale tento nechcem, tak to nás vlastne oddeluje na tie dve, na tie dva tábory. Takže aby sme sa zjednotili, aby sme našli tú jednotu v sebe, musia sa všetky naše pocity rozpoznať, prijať a potom sa môžu rozvíjať s našou bytosťou. Takže tuto je zopár krokov, že ako to urobiť ľahko bez nejaké traumy a nekonečných verbálnych prejavov. Čo je však jedna z najdôležitejších krokov je to, v tejto evolúcii pocitov, je si uvedomiť, že to, čo si myslíme, že naše pocity sú, nie sú naše naozajstné pocity. Keď sa napojíme na naše naozajstné pocity, tak vlastne padneme na kolena v neuveriteľnej vďake. Často sa stáva možno pri filmoch, že ten film je proste nás privedie do takého stavu, že zrazu začneme neuveriteľne cítiť, sa rozplačeme a začneme úplne inakšie dýchať a nás to vlastne povzbudí. Hej. To je vlastne ten naozajstný dar tých filmov, dajme tomu, že nám napomôžu sa napojiť na tie pocity. Hej. Takže čo si musíme uvedomiť, že tie pocity, ktoré sme odsúdili, sú odsúdené. To je ten Kristus na kríži. Tam ich máme dole a máme tam tú celú krížovú cestu odsúdených pocitov. Takže naše pocity sú není naše myšlienky. Čiže keď my voláme niečo, nejaký pocit, máme na ňo nejaké meno, tak vlastne ho máme takého ukrižovaného alebo pribitého, alebo proste ten pocit je bez pohybu. Tu je strašne dôležitý krok si uvedomiť, že to že sú dve formy pocity. Sú tie zmrznuté, alebo tie stuhnuté, alebo tie, čo majú tie nálepky. A potom sú voľné pocity. Pocity, ktoré sú oslobodené. Tie oslobodené pocity, to je vlastne taký vnútorný vír, ktoré sa stále hýbu, ktoré sú stále v takom prirodzenom, ako by sa dalo povedať, že na neba stúpení, hej. Že idú z dola stále hore. To je tá vlastná naša prirodzená energia, ktorá nás drží vzpriamenými. Keď nás niekto ohúri ako malé dieťa, tak trošku sklesneme, ale nikdy sa nevrátime naspäť do toho pravého, do takého tej pravej výške, ktorú sme predtým mali a staneme sa takým trošku stiahnutým. Ak sa nám to stane veľa, tak sa nám to celé fyzické uzavrie a s tým sa nám uzavrie aj to pocitové. Roky a roky tohto, po nejakej šikany v škole, alebo zlý vzťah s rodičmi, zlý vzťah s kamarátmi, nás to môže ubiť, že tie pocity sú vlastne v nás totálne zmrznuté. No a toto je cesta, že ako ich rozmraziť, ako im zase dať život, aby sa mohli hýbať v nás. Hej.
potom budem mať schopnosť zachádzať do hĺbky pocitov, takých, o ktorých sa nám jednoducho ani nesnívalo. A to je to konštantné prebudenie, lebo tie pocity, že čím ideme hĺbšie do tých pocitov, tým sa nám to vedomie rozšíri. To vedomie sa nerozšíruje nejakými poznatkami. Vedomie sa rozšíruje práve tým, že táto pocitová schopnosť sa uvoľní a začnú sa nám vytvárať nové stavy, nové pocity, nové situácie, nové ako sféry a nové realmy, ako sa to povie, nové frekvencie, hej? A čo je na tom najzaujímavšie, že pretože svet sa zdá taký dosť pomalý a taký stuhnutý, ale to nám len odzrkadľuje tú našu zmrznutosť vnútri, hej? A čo je na tom najzaujímavšie, že keď sa tie pocity začnú hýbať, tak naša celá vonkajšia realita sa začne meniť. Naše vzťahy sa začnú meniť. A začneme vidieť mier tam, kde bolo predtým to rozdeľovanie konštantné. Henten je pekný, henten je škaredý, henten je vysoký, henten je malý. Zrazu vidíme tú formu ako jedno. Že prestaneme rozdeľovať sami seba a tak prestaneme rozdeľovať svet. A zrazu tie veci, ktoré v nás už neexistujú, lebo sú rozpustené, sa začnú rozpúšťať na vonok. Čiže ísť a bojovať proti svetu, ktorý je nám ukazaný, je vlastne to, že to utvrďujeme mimo nás. Hej, bojujeme proti tomu. To je ako keď ideme v kine a ideme na to plátno to meniť. Nejdeme do tej premietačky a nesnažíme sa zmeniť ten film. A toto uvoľnenie týchto pocitov nám vlastne zmení ten film. A potom, čo sa premieta, sa zrazu zmení. Tie pocity majú tak ohromnú schopnosť pomôcť nám doviesť nás alebo priviesť nás k tomu pravému cieľu, ktorý náš dar naozaj je. Bo ten náš dar je v tých pocitoch. Ten náš. A pokým nevieme vyjadriť tie pocity, tak nevieme, čo ten dar je. Takže nemôžeme ho dať a tým pádom sa vlastne sami seba okradneme. Takže ten nový vzťah s tými pocitmi, to sa môže zdať, že to môže chvíľku trvať, že to môže byť ťažké, ale nie je to už také ťažké, keď si trošku uvoľníme ten náš prístup k pocitom. A je to práve ten prístup k pocitom, ktorý je tá najvyššia zmena, najväčšia zmena. Hej. Tak môžem o tom vyprávať a najlepšie to skúsiť, hej. Tak sa sadni niekde do kľudu, trochu sa nadýchni párkrát, tak pomaličky, veľmi pomaličky a spomal si myslenie. V kurze zázrakov on často vraví, že opakujte si lekciu pomaly niekoľko krát. A keď začneme pomalšie hovoriť, tak začneme viac cítiť. Lebo to myslenie, to je vlastne to, čo nám kradne tie pocity. Ale keď sa spomalíme a začneme hovoriť oveľa pomalšie, každé to slovo má čas sa rozvinúť. Tak jak sme v tomto pomalšej sfére, ako som povedal na začiatku, pocity sú pomalé. Myslenie je elektrické, je nabité a je rýchle. Niektorých ľudí je tak rýchle, že to nestihnú ani hovoriť. Takže
takto sa pomaličky začneme hľadiť dole na pocity. Hej. Teraz snaž sa nájsť pocit, ktorý, dáme tomu, nemáš rád v sebe, alebo nemáš rada v sebe, hej. Chvíľku čakaj v tom kľude, že ktorý pocit nemám rád, alebo rada. A zrazu je tam, hej. Niekde niečo robí a vyvolávam to pocit a ten pocit nenávidíte v sebe. A namiesto sa snažíte zastaviť alebo sa nejak zbaviť toho pocitu tým, že buď sa snažíme zmeniť to plátno alebo tú realitu pred nami, alebo odídeme. Hej. Tak zrazu máš ten pocit. A čo sa stane, keď ten pocit obyčajne máš? Hej? Že prvá vec je, že zbaviť sa ho. Hej? Tak namiesto toho spravíme krok číslo 1, hej, toto je 8 krokov, ako ten pocit zase rozvinúť naspäť k životu. Lebo tie pocity sú vlastne mŕtve a vlastne sú staré. A čo je na tom najzaujímavšie, že oni sú vlastne tá tvoja karma. Tá karma je zarezaná v pocitoch a nech si tú karmu akokoľvek predstavujeme, je len v tých pocitoch magnetického charakteru a priťahuje nám magnetické situácie do života, ktoré nám vlastne, aby nám napomohli sa tej karmy zbaviť, hej, tú karmu odpustiť. Preto ten kurz zázrakov je super, lebo nás učí, ako odpúšťať, ako púšťať tieto karmy. Ako púšťa všetko, čo to je staré, aby si žila v prítomnosti, alebo žil v prítomnosti. A tak sa celý svet zmení na prítomnosť. Stráti sa budúcnosť. Žijeme v tom momente, že teraz. Ktorý nemá nič spoločné s časom, lebo naše myslenie nie je založené na minulosti. To je tá lekcia 7, 8, 9, hej. Čiže zrazu sme tak, ako je to teraz. Čiže teraz sme s tým pocitom, ale ten pocit je asi z minulosti, lebo aj ho voláte voláčo, hej, a máte asi príbehy okolo toho pocitu. Takže teraz zmeníme, ako na ten pocit hľadíme a zrazu namiesto toho, aby sme ho odsúdili, povieme, že se vás. Hej. A ten pocit bude normálne v šoku. Lebo vždy, keď sa objavil, tak sa stretol s odporom. A zrazu tam hore niekto je, čo povie, že ahoj. Pre niekoho to je jak Boh. Zrazu, že Boh povie, že se vás, že vidím ťa. A ten pocit, že no to je neuveriteľné. To je práve ten zázrak. Ak sa nám to vôbec podarí, hej. Takže čo sa snažíme je nadviazať konverzáciu s týmto pocitom, že ahoj pocit. Len tak prelomiť tie ľady, hej. A my ten pocit vlastne ani nepoznáme veľmi dobre. Príde a hneď ho udusíme a dovidenia. Dáme si zmrzlinu. A takto, že ahoj. Že chcem byť tvoj kamarát. Chcem ťa poznať. Chcem sa s tebou spojiť. Chcem ti rozumieť. Hej, takže ten prvý krok je ten zmena toho vzťahu k tomu pocitu. Druhý krok je, že príjmi jeho reakcie na teba. Hej. Čiže ten pocit nejak na teba reaguje. Hej. Tak namiesto toho, aby si proti nemu šla, začneš sledovať, že jak vlastne, čo sa vlastne deje v tvojom vedomí, že ako na ňo reaguješ. A spýtaj sa, že
Dokážem tento pocit prijať? Čakaj na odpoveď. Že dokážem ho akceptovať? Mám k nemu ten pocit, alebo taký, že taký priateľské prijatie, alebo nepriateľské, hej? A ak ste naozaj úprimní voči sám sebe, tak zistíte, že nemáte k nemu tento taký akože, že ho nevítate v sebe, hej? Že ten vzťah k tomu pocitu není také, že jej, se vás, poď sem. Takže počkaj, ty tam dole, zase, hej? Takže je dôležité zistiť, že nepríjmame ten pocit tak, ako by sme prijali niekoho, koho milujeme, hej? Že zistíme, že máme k tomu pocitu, že máme nepríjemný postoj. A pokým sa tento postoj nezmení, čiže to sa vlastne to vedomie musí naučiť a trošku si odpustiť a možno skúsiť nejaký iný postup, než malo predtým, čo bolo obyčajne to, tomu dať facku, tomu pocitu, toho zraziť ho dole a povedať, že neotravujem a že mám inú robotu, hej? A čo vlastne zistíte, že máte neakceptovateľnosť voči tomu pocitu? A teraz sa vás pýtam, že dokážete akceptovať, že máte toto neakceptovateľnosť sebe? A hneď vám poviem, že skúste povedať nie. Hej? Že nemám k tomuto dobrý vzťah. Ani k tomu, že to neakceptujem. Teraz si poviete, že no tak toto je ale teda dobre dokrútené. Well, to vedomie to má tak dokrútené v sebe, že toto je jediná cesta, ako sa odkrútiť. Hej? Zistiť, že to vedomie je proste tak zaujaté hlboko proti tým pocitom od veky vekov, že ten pocit nemal čas, nemal schopnosť sa vyvinúť. Takže je vlastne také dobité malé dieťa v nás, hej? Ktoré nemá otca, lebo to naše vedomie je ako ten otec. A tie naše pocity sú ako tá matka, viac menej, hej? Teraz vám hneď aj je jasná, že prečo máme tú nerovnováhu v tom, že všetko je viac menej takého mužského charakteru v tomto svete, hej? Lebo to vedomie je číslo jedna a tie pocity sú len taký sluha, hej? Boli také dve civilizácie, jedna bola, že Atlantis, a tá bola veľmi tohto myslia, vysoko vyvinuté myslenie a tak ďalej, hej? Ale zašla, pretože nemala ten protichod, nemala tú minusovú polaritu. Tá minusová polarita bola vlastne tá Lemúria, hej? A v tá Lemúria tiež zašla, lebo tam sme sa nemali vôbec to myslenie nejak vyrovnané. Takže tam bola veľká nevyrovnanosť týchto dvoch. Hej? A to čiste vidíme aj v našom svete, že máme tie horné krajiny, ako Amerika, Európa, hej, viacej vyvinuté, a tie nižšie ako Južná Amerika alebo Afrika, Austrália, keď sa pozrieme trošku do minulosti, to boli viacej tie viac primitívne kmene, ktoré často mali len veľmi jednoduchý jazyk, hej, ale mali neuveriteľne vyvinutú intuíciu, pocitovosť, vnímanie. Takže týchto ako také, že v úvodzovkách vyspelé krajiny sa na to pozerali ako niečo menej. Hej? A jednoducho ich obrali o slobodu. Hej? Takisto, jak sme my obrali o slobodu tie pocity. Takže sa to stále ukazuje nám v tomto svete. Krok číslo 3. Vysvetli tomu pocitu, že prečo
si ho popieral alebo popierala. Hej? Takže tomu máme, dáme nejaký pocit. Musím nejaký vymysleť. Ešte dáme tomu pocit viny. Hej? Takže vysvetli dáme tomu vine, že prečo si sa ju snažila poprieť. Hej? A tak začneš, no, snažil som ťa poprieť, lebo taký silný pocit, ktorá mi spomaluje moju cestu a musím sa pretvarovať, že tú vinu nemám. A tak som... A jedno slovo, začnete rozprávať nahlas, ako keby tá vina bol človek. Hej. A proste vysvetlite, že z jakého dôvodu ste tú vinu popierali. Alebo čo ja viem, pocit hanby, alebo pocit smútku, alebo pocit zúrivosti. To sú všetko také entity, to sú také žijúce bytosti, ktoré sú v podstate nami nenávidené. Hej. A hlavne v tejto spirituálnej sfére sa dosť často hovorí, ako sa musíme zbaviť týchto polarí, týchto negatívnych pocitov. Hej? Že kto vymyslel negatívne pocity? Hej? Ten pocit vlastne je len jedna vec. Je to pocit. A potom tam máme tie nálepky. Ale vlastne pocit je len jeden. Takisto ako je jedna forma. Keď sa pozrieš okolo seba, tak vidíš, čo ja viem, nábytok a koberec a lampu a steny. A to je vlastne všetko jedna forma. Proste je to forma. Hej? Ale nie jedna. A keď sa pozeráš očami na niečo, tak vidíš niekoľko vecí, ale vidíš len jeden obrázok. Je to len jeden obrázok, ktorý máme rozdelený. A všetko je rozdelené skrz to, že my sme rozdelení vnútri. Tak. Takže teraz máme, že 3 kroky za nami ešte len. A v tomto treťom len vysvetľujeme tým pocitom, že prečo sme s nimi neboli v dobrom vzťahu. A ten pocit, keď už len tým, že sa s ním vôbec bavíš, si v podstate... vydýchne, že konečne niekto sa ku mne, konečne niekto vôbec sa pozerá týmto môjim smerom. Všetci kúkame hore a vyššie. Sa spýtam moje chlapské skupine, keď sa spýtam, hej chlapci, aký máš pocit, hej? Hneď kúkne tam hore, ja vrám, že počúvaj, tam pocity sú není tam na tom strope, pocity sú dole. Čiže my máme tak preložené tie pocity do toho mentálneho, že sme z toho normálne mentálni, hej? Že naučiť sa cítiť, človek musí hľadieť dole, normálne daj tu sklon, tú hlavu trochu, zrazu, ak máš trochu pocitovosti v tebe ešte ako už nejak ušetrenej, zistí, že dole je nekonečný labyrint tohto pocitového vývoja. Hej. A keď tieto staré pocity konečne ako uvoľníme v sebe, hej, tak sa nám otvorí taký štúpel a zrazu ten prameň, hej, ten poklad, hej, ten poklad, vždycky sa to, poklad bol zakopaný niekde, hej, tam prameň, šli dole, tam bol taký prameň čistého, hej, čistého, nepoškvrneného, hej. A to je práve, zase, jak som to hovoril, že to je práve tá Mária, Panna, ja, vždy Panna, to sú tie panenské pocity v nás. Tieto zvrhnuté, čo voláme, že vina a smutok a teror alebo strach. Strach vlastne není pocit. Toto sa tiež taká, že je dosť nepochopiteľná vec, že strach nie je pocit. Strach je len taká obrana, ktorá nám hovorí, že počúvaj, keď pôjdeš a vkročíš do toho, tak zažiješ neuveriteľné pocity.
Hej? Že strach ani nie je pocit, ale je to taký strážny pes. Čo nám povie, že dávaj bacha, keď toto spravíš, zažiješ neuveriteľné pocity, hej? A my sa tých pocitov bojíme, čiže si nájdi si všetky strachy, ktoré máš a kúkni sa, že čo je za tým. A keď zistíš na tým, že čo je za tým strachom, hej, tak zistíš, že čo to vlastne je za pocit, o ktorom si čo najďalej. Takže ak nevieš nájsť pocit, tak sa nájdeš, kde máš strach, si pozrieš, kde máš strach a že prečo ten strach je. Lebo keby som toto a toto spravil, tak budem mať pocity také a také. A hneď vidíš tie pocity, ktoré máš odsúdené, hej, ktoré sú ako pomníky na cintoríne, stuhnuté, obité, zaprášené a roky a roky tam hníjú. Takže to sú také tri prvé kroky, ktoré nám tak nejak začnú tú konverzáciu s tými pocitmi. Hej. Keď si vlastne uvedomíš, že ty si ten, ktorý tie pocity drží dole a nie sú to tie pocity, ktoré sú problém, tak príde štvrtý krok. A štvrtý krok bude potrebovať skutočnú odvahu. Lebo ten štvrtý krok je, že nahlas sa tomu pocitu ospravedlni. Ospravedlni za to, že si proti nemu mal alebo mala tú zaujatosť. Takže najprv sa môžeš naraziť na odpor, že čo ja sa mám obnovať pocitu? A keď som to spravil, tak som presne toto povedal prvýkrát, že čo ja? A vtedy som zase zistil, že jaké je to tú aroganciu toho vedomia. To vedomie, že kto ja král, sa tu mám nejakému pocitu? A vtedy som si vlastne uvedomil tú nerovnováhu. A keď toto zistíš, že máš ako neveľké nadšenie k tomu ospravedlneniu, tak zistíš vlastne, že prečo, že tam je to neuveriteľné oddelenie medzi tým pocitom a medzi tými myšlienkami. Tak je dôležité sa mu omluviť, hej, a povedať, čo ja viem, čo sme to brali, že vina, hej, že vina, omluvám sa ti, že som ťa potláčal a nedal som ti to miesto sa vyjadriť, že čo mi to vlastne chceš povedať, lebo vieš čo, tie pocity, oni vlastne ti len chcú niečo oznámiť. A čo ti chcú oznámiť je práve to, čo všetci hľadáme. Hej? To nehľadáme tam, kde to je, hľadáme to všetko mimo nás. Hej? A ako sa hovorí, že človek sa musí poznať a keď nepozná všetky svoje pocity, že odkiaľ sú, prečo sú tam, prečo sú také, aké sú, tak sa nepoznáš. Môžeš si študovať to mele, môžeš si robiť psychoterapie, môžeš si analyzovať myšlienky a analyzovať situácie a budeš mať hrubú knihu analýzy, ktorá nič nepohla. Hej? Pokým sa ten pohyb nestane, lebo keď sa ten pocit odpustí, on sa spustí. Čiže začne vibrovať znovu. Čiže začneme vibrovať tak, jak máme vibrovať. My nemáme byť takýto stuhnutý s chorobami a so smrťou. My máme byť voľné bytosti. Máme mať to telo, ale takéto telo viac menej takého, že uvoľneného charakteru, že môžeme zmeniť tú našu formu jeden za druhým. Takže štvrtý krok a piatý krok je vlastne už potom ako taká seriózna omluva. Omluv ma za toto konštantné trestanie ťa. Pocit. Že omluvám sa, že som ťa vylúčil z môjho života, že som ťa spravil otrokom, že som ťa
uzavrel do tej katakomby podo mňou a neviem ani, že si tam už. A hlavne sme to spravili preto, lebo pocity sú oveľa inteligentnejšie ako myslenie. A tu nám príde aj odpoveď, že prečo máme ženy a mužov, hej? Lebo my máme, ženy majú neuveriteľnú schopnosť odraziť tomu mužovi, kde je vlastne, v čom je chytený. Hej? Kde nemá to vedomie prebudené. Že na budúce, keď stretnete nejakého velice prebudeného človeka, tak si všimnite jeho ženu. Obyčajne ju nemajú, aby nemuseli mať ten odraz. Aby nedostali ten odraz. A keď tá žena príde a povie, že toto je najprebudenejší človek, akého som kedy zažila, tak viete, že s niekým naozaj hovoríte. Ale pokiaľ si to len on myslí, tak si to len on myslí. Hej. Čiže ten pocit je vlastne, dar toho pocitu je odrazovosť. Hej. A u muža ten dar je tá prítomnosť. A to prebudenie príde z tej matky, to je vlastne tá káli, ako tá bojňa káli, tá vlastne ti odreže tú starú hlavu, ti odsekne a nasadí ti tú pravú hlavu, čo máš, ako u mužov, hej. U ženy to naopak, ženy zase musia nájsť toho svojho boha vnútorného, to maskulinné v sebe, hej, ktoré ich netýra. Čiže ženy sa naučili mysliť od mužov, lebo si mysleli, že ten muž to nikdy nepochopí, iba ak mu to vysvetlia. A čím viac mu to vysvetľujú, tým viac je ten muž prostejší, lebo mu to dávajú v tom myšlienkovom pochode. A ten jeho celý myšlienkový pochod je na ruby. Hej? Čiže ženy sa musia naučiť, že ako ukázať tie práve pocity. A ja myslím, že každá žena, ktorá toto počúva, musí s tým súhlasiť. A ak nesúhlasí, tak je asi tak silne mentálna, že v podstate je jak muž. Hej? Lebo každá žena, ktorá cíti, tak sa teraz asi nadýchuje, že konečne. Lebo tak toto je úplne neuveriteľná pravda. Hej? Že tá žena má schopnosť cítiť a nám vlastne, aby som pravdu povedal, iné, veľa mužov si myslí, že čo je na žene, že čo ja viem, telo, alebo že je pôvab, alebo jej, čo ja viem, tá sexualita, alebo čo, ale taký naozaj hlboký muž, ho najviac ako niečo zaujíma, tak ho zaujíma tá ženská pocitovosť. Tie práve pocity, nie tie myšlienky o pocitoch, alebo čo si ona myslí, ale čo ona cíti. Som raz sedel s jednou dámou a tá mi stále vyprávala, že ja som bola u Dalaj Lámu, ja som u ňou bývala. A mi varila také kliny do hlavy, že vieš čo? Po chvíľke povedal, že vieš čo? Že mňa vôbec nezaujíma, že to, čo si ty myslíš. Ale nič. A ona sa rozplakala a zrazu si uvedomila, že sa stále snažila ako nejak toho svojho otca presvedčiť, že je OK. Hej. Čiže so mňa robila jej otca a snažila sa ma nejak upozorniť na jej neuveriteľné zážitky zo života, ktoré ma totálne nudili, lebo bola len v hlave a vôbec necítila nič. A pre mňa to je hrozne nudné, keď žena vypráva, ale neukazuje mi tie pocity. Samozrejme, že zdravá konverzácia, to je samozrejme. Ale keď sa stráti žena v tom myslení, tak vlastne nedáva ten svoj najlepší dar, ktorý v sebe má. Hej. A možno, že ma zopár žien teraz ma na kríži, ale neodstúpim od tohto, lebo to je jediná pravda. A teraz vám poviem ženám, že jediná vec, čo vás naozaj priťahuje na mužovi, pokiaľ není ste akože len tak akože na nejakej povrchnej sfére, tak je to jeho prítomnosť.
jeho totálne spojenie s božskosťou. A muž, ktorý je zamilovaný, je zamilovaný tak, akože slepo, ale v plnej láske s pocitmi svojimi vlastnými. Hej? V tom plnom objati svojho pocitového ja. Hej? To je atraktívny muž pre vás. Hej? Ten, ktorý keď sa na vás pozrie, tak sa vám nepozerá na boky len, alebo na len do vašich očí, ale vás vidí celú ako bytosť. Hej. A keď sa muž vidí sám seba ako bytosť, hej, ako Božia bytosť, tak ťa uvidí tak hlboko, ako sa ani ty vidieť nemôžeš. Hej, lebo ty mužovi prehlbíš jeho vedomie to neuveriteľnou pocitovosťou, schopnosti cítiť, a on ťa obdarí tým pohľadom a tým, že vidí tú krásu tvoje duše. A to sa nedá vidieť týmito očami, i keď eventuálne trochu aj očami, sa to dá vidieť totálne, sa to cítiť. Zrazu ja vlastne takto vidím všetky ženy na svete, hej, že ja nevidím ich ako čo hovoria, alebo čo si myslia, že sú, alebo jak vyzerajú, alebo čo, ale vidím tu ich najlepšiu dušu. Aj to je taký môj momentálne prvý ten, že Boh, ukáž mi tú ženu, aká je. Hej? A keď to zbadám, tak to nepustím, lebo to je ono. Ale ja to nepriklincujem, ja to nepustím z toho môjho dohľadu, ale ja tomu dávam kompletnú slobodu sa vyjadriť. Čiže tá emočne pocitová sféra ženy sa premení na taký, ako som hovoril predtým, že taký tok, hej, že to je ako rieka. A ja som ten breh, ktorý tú rieku tak nejak drží, aby mohla tiecť. Hej? A ona bude potom pokračovať v tom, kde je držaná. Hej? Že ten istý, toto je to isté, ako že to naše myslenie, ten muž a ten pocit je tá žena. Hej? Že tie moje pocity, keď sa začnú hýbať, tak mi prebudia ma moje vedomie. A to moje prebudené vedomie je potom vidí tie pocity ako ten dar, čo sú. No, tu som musel vstúpiť, lebo som tak nejak odbehol od témy. A aby som to ukončil, tie kroky, bo tie sú tie veľmi dôležité tu, že ako sa vlastne znovu spriateliť s tými pocitmi, ako s nimi nadviazať ten pravý kontakt, aby sme ich odsobodili od toho väzenia, v ktorom sú. A aby sme našli harmóniu sami v sebe a našli sme také naozaj prirodzené vnútorné dobro voči sebe samému. Hej. Ľudia sa snažia sa ľúbiť, ale že kto je ten v tebe, koho ľúbi toho druhého, že kto, kde to je vlastne, hej? Že ľúb sa a že kto je ten, čo ľúbi v tebe toho, čo má byť ľúbený, hej? Takže samozrejme, že sú v nás takéto rozdielne tábory dva a jedna je to myslenie, otec a syn, a druhé je to, že tá matka a to telo, hej, tá rodička, tá, čo vytvára, a tá fyzikálna časť je to, čo sa ukáže, že čo sa vytvorilo. Preto je veľmi dôležitá táto fyzická realita. Ľudia to často volajú ilúzia, ale len z toho dôvodu, že to je to ilúzia do určitej miery, ale len z toho dôvodu, že
že nevidíme ten svet správne, nevyužívame túto formu na to, aby sme vlastne videli, že čo sme vytvorili, že čo sme vlastne, čo z nás vychádza, hej, ak sa hovorí, že kde je podvedomie, že to je ťažké vojsť do podvedomia. Well, pozri okolo seba a celé podvedomie je rovno pre tebou. Všetko, čo sa deje vo svete, je tvoje vlastné podvedomie. Samozrejme, že to ego naše povie, že to není tak, ale vlastne je to všetko tak. A jak sa zmení tá vonkajšia realita je tým, že zmeníme najprv tú vnútornú. Lebo to plátno sa nedá zmeniť. Musí človek prísť tomu filmu, ktorý je v tom projektori, v tej premietačke a zmeniť ten film. A ten film sa musí zmeniť tým, že sa zmenia pocity, lebo pocity sú tie, čo odzrkadľujú naše myslenie. Pocity sú magnetické a ten magnetizmus priťahuje k nám situácie, ktoré potrebujeme. Takže keď odsúdime nejakú situáciu, ktorú vidíme, tak sa vlastne okradneme o tú našu spásu. A takže to sme ešte len ukončili, myslím, piatý krok. A šiestý krok je vlastne také nejaké aké vnútorné omluvenie sa sebe samému a tej našej vôle, tým našim pocitom, že sme ju proste, že sme spravili s nej také zlo, že sme s nej vlastne spravili to peklo. Lebo keď sa tá mužská časť nás oddelí v nás od tej ženskej, tak vlastne začneme vytvárať peklo. Nemôžeme vytvárať rovnováhu, lebo tá naša vôľa má nás riadiť, aby sme sa nestratili v tých myšlienkach. A to je presne, kde teraz je stratený v týchto myšlienkach a všetko je milióny teórií všakovakých, hej. Ale pod každou to vecou je nejaký pocit, ktorý je v nás nevyrovnaný. Takže vyrovnávanie týchto pocitov je veľmi dôležité. No a tá sedmička vlastne ide viacej, ten krok je taký, že odpustíme tie odlepíme tie nálepky na tých pocitoch a spýtame sa tých pocitov znovu, že čo vlastne sú. Hej? A ten pocit, keď bude mať ucho, hej, že ho niekto počúva, niekto sleduje, niekto je s ním, tak on sa definitívne ozve, ten pocit. A z tohto máme veľký strach, lebo ten pocit nám odrazuje naše vedomie a my nechceme byť tí, čo sme spravili tú chybu. Ale vlastne každý v nás, kto vidí akúkoľvek smrť, choroby, nešvary, zlobu vo svete, tak vlastne má tieto pocity v sebe neodpustené. A môže byť akýkoľvek pozitívny. A povedia si, veľa to sú ľudia, čo to robia, ale ja s tým nemám nič spoločné. Tak ja berem všetko do úvahy, až keď hľadám, že aký je ten pocit, ktorý mi tieto situácie vytvárajú. A vždy nájdem pocit, s ktorým nemám dobrý vzťah, ak sa mi tieto situácie objavujú. A za tých niekoľko rokov by som povedal, že sa mi veľmi málo situácií objavuje v mojom osobnom živote a hlavne tuto v okolí, hej? Lebo človek môže behnúť na internet a tam je všetko možné, ale z toho sa potom človek nevysomári, lebo to je taká zmeska všetkého možného, že to sú niekoho postrehy v nejakom úplne inom momente, v akom sme my. A
nevieme, či sú pravdivé na 100%, ale keď ste v tejto situácii, že sa vám niekto začne objavovať, tak vtedy je veľmi dôležité, že nájsť ten pocit. A ten pocit pravý, to je najťažšia vec nájsť. Hej. Niekedy ješ do terapie, trvá aj hodinu, kým nabehneš konečne nejaký pocit, že oh, toto je ono. Hej. Takže sa naučiť skontaktovať s tými pocitmi, a tento 7. krok je, že ich od... že treba z nich zobrať tie nálepky, aby nám mohli ukázať, čo vlastne tie pocity sú. A vtedy vznikne tá transformácia, lebo ten pocit prestane byť to, čo si myslíme, že je, ale nám ukáže tú pravú tvár. Hej. To je zase ten príbeh toho, tej princeznej a tej žaby, hej, že tie pocity sú také nejaké nepríjemné tvory niekde v nás, ale ten bosk ich prebudí, hej, a zistíme, že to nebola žaba, ale že to bola princezna alebo princ. Záleží, v ktorom ste pohlaví. Že čo si nesiete v sebe, hej. Takže to je tá. A osmička je vlastne, že spravíme tento pocit, že ho prenesieme do našeho denného života, že sa s ním spájame. Hej. A keď robím nejaký pocit, keď som ho už konečne našiel, niekedy mi trvá aj zo pár dní, ale ja potom s tým pocitom zostanem nejakú dobu a s ním komunikujem, že jak sa máme, že čo je, že sme úplne uvoľnení, alebo že ešte tam niečo, je tam ešte nejaký detail. Takže ten posledný krok je viac menej taký, že sa navrácať k tomu pocitu a spraviť ho takou súčasťou našeho dňa. Hej. Toto samozrejme není pre každého, ale ak sa chcete naozaj rýchlo pretransformovať, tak napríklad kurz zázrakov je neuveriteľný, ale tieto kroky, to pochádza z niečoho iného a to bola tiež taká moja cesta, ktoré som sa venoval 28 rokov. Je to v podstate taká podobná kniha jak kurz zázrakov, ale je to všetko len o pocitoch. Takže mám dosť hlbokú skúsenosť s týmito pocitmi. A toto si jedným slovom neviem vynachváliť, že aký to spravilo najväčší ako neviem čo, taká najhlbšia pomocka to bola, lebo potom keď začali tie transformácie a začal som mať tie neuveriteľné zážitky toho božstva a to všetkého, a keby som tie pocity mal niektoré nevyrovnané, tak oni by momentálne začali vychádzať, lebo keď to svetlo príde, tak vytlačí všetku tmu a tieto pocity by vyšli na povrch a ja by som ich určite zatlačil. Určite by som ich nepochopil. A toto je dneska veľké nepochopenie týchto pocitov. A ľudia najlepšie, čo sa snažia, je s nimi nejak rýchlo s nimi. Ukáž mi nejakú techniku, jak sa zbaviť tohto a jak sa zbaviť jen toho pocitu a jak sa zbaviť tých emócií, ale to je zase len to pozitívne myslenie a tá naháňačka sa za takým väčším vedomím. To najlepšie vedomie je v pocitoch. Bez tých pocitov sme si vlastne nevedomí. Takže a keď si niekto myslí, že no však len to akceptuj, alebo však to príjmi, to myslím, že to není také jednoduché. A že lebo to keď sa odštupluje naozaj tam dole, tak to je to kundalini, to je tá neuveriteľná energia, to je to turbo, čo je tá neuveriteľná sila, ktorá sa na nás nápojí od spodu a tie pocity stále vychádzajú cez nás, cez celé telo hore a vystreknú hore z toho hlavou a zase pokračujú ďalšie a takýto človek obyčajne ich zatlačí alebo ich drží, hej, aby ho nevyrušovali, ale vlastne to kráľstvo Božie je práve tam dole, kde
Je to pocity, keď sú od nálepkované a uvoľnené a odpustené, tak prestanú byť tými starými pocitmi, prestanú byť tou karmou a začnú byť niečím úplne novým. A vlastne to stvorenie je vlastne čo? Stále niečo nové, hej? Preto radi chodíme na nákupy, že čo je nové, alebo ideme na internet, že čo je nové. Ale vlastne v sebe máme a škálu neuveriteľného zrodenia nových pocitov, ktoré ešte neexistovali predtým. Preto keď máme také lepšie spirituálne zážitky, tak máme takýto moment, že sa v nás niečo zrodí. Hej? Veď drogy vlastne to len trošku odstraní to ego na chvíľku a my sa navrátime do toho prirodzeného novovytvárania, do toho stvorenia. A z toho logického sa to zdá uletené, ale vlastne tak to pracuje, že sa nám zmení tá chémia v tele, zmení sa nám celá alchémia a prestaneme vytvárať kyseliny, začneme vytvárať alkalinitu a začneme vytvárať zlato v sebe a nesmierne pocity bláženosti, hej. A to je vlastne to, čo sa volalo nirvana, ale to sa vytvára našim samým týmto uvoľneným, toto uvoľnenou vôľou. To je tá, ako som hovoril, že tá Mária vždy panna, že s nej sa zrodí ten Kristus v nás. Hej. Ten Kristus nepríde zvonku, ten Kristus to je ten druhý príchod Krista si ty. Či chceš, alebo nechceš. Buď do tých sandálov vstúpiš a budeš chodiť tú cestu a prestaneš odsudzovať, prestaneš krížovať, prestaneš napádať a nájdeš v sebe tú lásku a čo ani nie je seba láska, ale je to také, že dávanie tej lásky, že tá láska sa v nás začne, tie pocity sa tak rozdávajú, tak sa šerujú alebo venujú, že z toho vlastne vznikne to dávanie konštantné a to je vlastne tá, sa nedá ani povedať, že seba láska, ale je to, že sa prebudíš do toho svojho daru, ktorým si a nemôžeš nič iné, len to dávať, inak to stratíš. Takže to je super vymyslené tým Bohom, že vlastne, aké to je perfektné celé, že ak to super funguje, len pokým sa nenaučíme, že tie pocity sú tajomstvom číslom jedna v spiritualite, a že tie pocity, čo si myslíme, že máme, sú nie naše pocity, ale sú to myšlienky, staré myšlienky. A však ti niekto povie, že chod do toho pocitu, ale keď tam ideš, tak tam ideš, hľadaš niečo známe. Lenže to tvorenie, to je neznáme. A niektorí ľudia sa boja tej zmeny, že niečo nové sa v nich zrodí. Niečo tak nové sa z nich zrodí, že im to totálne zmení život. Jak ja som robil a učil na školách, na lepších školách v Sydney a ja neviem čo všetko. Zrazu jeden deň som to celé pustil a všetko som dal preč, rozdal a zrazu som bol taký pustovník. Že bum. Ale že každý má tú cestu nejak inakšiu. Pre mňa to vtedy bolo dôležité a tak to nejak som sa vlastne navrátil s tým všetkým, s takým inakším pohľadom na to. Takže tak zatiaľ, no. Možno, že tie kroky napíšem niekde, trochu, dám ich tam pod video, ak si to chcete skúsiť. A ja, to bola naozaj taká, ako by sa to povedalo, taká rozhodujúca vec v mojom živote. A tiež mi to chvíľko trvalo, kým som na to prišiel, že akú to má silu, aký je to poklad a že kam ma to privedie. Aha. Lebo jednu vec garantujem, že keď
naozaj to svetlo príde. A to je aj zážitok tých, čo sa majú napríklad tu ten moment, že čo ja viem, majú nejaký úraz a zrazu sa nájdu v nebi, ale potom sa zrazu nájdu tu na. To nie je také simplistické, je to vlastne to, že človek začne ísť do toho svetla a viac do toho svetla a viac do toho svetla a zrazu sa všetky tieto nevyriešené pocity začnú vynárať a zrazu to svetlo priniesie neuveriteľné peklo. Preto majú niektorí ľudia, ktorí majú také zážitky, že zrazu sú v úplne hrúze. Hej. Mává noc, ducha, alebo jak to voláte. Tam, hej. Darkness of the soul. A to je len to, že zrazu príde svetlo a zrazu sa vynorí celá škála týchto nepríjemných pocitov v nás udusených, hej, tie žaby. A my teraz nevieme, čo s tým žabincom, hej. Takže treba začať s tým skoršie, lebo to garantujem, že keď to svetlo príde, tak vyjde na povrch všetko, čo tam nepatrí. A pokým nevieme, ako s tým, čo bude vychádzať, sa zaoberať, tak proti tomu potlačíme a tým zastavíme celý ten chod toho svetla. Takže táto dôležitosť pocitov a ako s nimi správne ako sa k nim správne stavať a zistiť, že vlastne sú pokladom našeho bytia a nie naopak. To naše vedomie je vlastne úplná nula. Jak si myslíme, že sme, aj keď si myslíme, že sme veľmi ďaleko spirituálne, to vedomie, keď nemáme to prebudenie každý deň do úplne novej sféry bytia, tak sme vlastne stále len chytení tým egom a myslíme si, že niekam napredujeme a to ego nás bude bičovať, že poď na túto cestu. Za 10 rokov uvidíš. Neuvidíš nič. Hej. Alebo uvidíš niečo, ale tá plná transformácia vnútorná sa nemusí tak totálne prečistiť. Lebo to prečistenie je naozaj dôležité. Neviem to naťahovať, som to odpovedal. Takže zatiaľ a díky za počúvanie. Čauko.